Šťastie je, keď sa pred Vianociami podaria medovníčky. Pre mňa je šťastie, že mám okolo seba ľudí, ktorí ma ľúbia a berú takého, aký som, s mojimi chybami a nedostatkami. Šťastie je prežívať pokoj na duši a takú úprimnú radosť pri srdci. Šťastie je, keď je celá rodina pokope a keď si vedia navzájom pomáhať a robiť si dobré skúťky. Tak, šťastie je, keď je rodina zdravá a všetci sa stretneme pri jednom stole. Čo je pre mňa šťastie, tak pre mňa je aj keď vidím dúhu, keď si viem ráno vypiť v ponáhlanej dobe kávičku so svojou dcérou, či to je úsmev niekoho, nečakanie na autobusovej zastávke. Šťastie je pre mňa, keď môžem byť s mojou zdravou rodinou, keď je zdravá a keď môj zázrak ťažko vymodlený príde a povie mi: Mám ťa rada, táto. A pre mňa osobne šťastie znamená byť zdravý a tešiť sa z maličkosti a nechať svet plynúť tak, jak je a nesnažiť sa stále bojovať. Pre mňa je šťastie žiť v prítomnosti a uvedomovať si to, mať v živote cieľ, správnych ľudí okolo seba a byť slobodný. Robiť si čo chcem, kedy chcem, ako chcem. To je pre mňa šťastie. Ahoj, šťastie je pre mňa, keď môžem tráviť čas so svojimi priateľmi a rodinou a takisto je šťastie pre mňa, aj keď môžem spoznávať svet, pretože milujem cestovanie. Čaute, šťastie je pre mňa to, že sa ráno zobudím čistý a žijem tak. Ďalej šťastie je pre mňa to, že mám robotu, ktorú mám rád a ktorá ma naplňa a v nej sú ľudia, ktorí ma podporujú v tom, ako žijem a neodsudzujú ma za to, ako som žil. Ďalej sú to ľudia, ktorí okolo mňa žijú, či je to rodina alebo aj iní ľudia. Ďalej mám hobby, ktoré si plním a to je pre mňa asi najväčšie šťastie, takže ďakujem pekne, čaute. Chlapci, čo pre vás znamená šťastie? Pre mňa, že si dokážem napísať skoro sám úlohu. Šimonko? Pre mňa je šťastie, že som namaloval pekného medvedíka. A pre mňa je šťastie, keď sme všetci spolu. Šťastie je mať ľudí vedľa seba, ochotných kedykoľvek ti pomôcť. Ahojte všetci, čo je pre mňa definícia šťastia? Tak nachádzam sa tu na detskom ihrisku, kde som sa zvykla hrávať, síce vyťali tie dobré vysoké stromy, po ktorých sa fajn liezlo, ale čo už, tak tu som jednoznačne mala svoje šťastie, alebo našla svoje šťastie ako dieťa. Ale keď prišli zodpovednosti, tak človek si začne definovať to šťastie troška inak a začne to byť o mnoho komplikovanejšie. A ja by som povedala, že šťastie je v podstate súhra takých troch faktorov. Keď človek čo myslí, čo mieni a čo koná, je v rovnováhe. Tým pádom človek dokáže naplňať svoju podstatu, uspokojovať svoje góly, svoje talenty, ktoré má v živote a dokáže naplňať svoju cestu, alebo svoj osud, ktorý má predurčený, alebo na ktorý je vyslaný. A čo by som ešte povedala? No čo proste šťastie je pre mňa čistý horizont, kde človek môže byť v miery, či už so svojimi blízkymi, alebo či už sám so sebou a kde sa nemusí bať toho, obávať, čo povie, alebo teda, že by musel žiť v nejakom klame. Tak asi toľko a dúfam, že nájdete všetci svoje šťastie. Pozdravujem vás z Bratislavy z Dubravky. Pekný deň. Šťastie je, keď si prejdeš peklom a na konci s čistou hlavou si nájdeš nový zmysel života. Čo je šťastie? Pre mňa je najväčšie šťastie, keď sa vrátim z práce a čakajú ma 3 krásne vnúčence. Sadnú si na motokáru, ktorú som im vlastnoručne zostrojil a tie ich pohľady a úsmevy, to je pre mňa najväčšie šťastie. Tak pre mňa šťastie je to, keď je moja rodina šťastná, zdravá. Takisto pre mňa šťastie je s úsmevom sa pozerať na svet. Nemyslieť na minulosť, ale žiť túto prítomnosť. Hlavne nech sú všetci zdraví a nech je na svete mier. Čo je pre mňa šťastie? Šťastie je, keď si ráno dám kávu a šťastie je pre mňa, keď športujem. A dnes mám meniny Dagmara.
Pre mňa je šťastie to, že mám krásnu zdravú dceru a to, že každé ráno sa zobudíme v poriadku, zdraví, šťastní. A myslím, že najhlavnejšie je to, že sa vôbec ráno zobudíme. Šťastie je pre mňa, že som sa ráno zobudil do triezvého dňa a môžem ten deň prežiť úplne inak a lepšie, jak keď som zneužíval návykové látky. Obrovským šťastím je pre mňa, že dokážem rozdávať aj radosť. V kaviarni, keď spravím kávu tomu hosťovi a poprajem mu na zdravie a zaželám mu pekný deň, všetko dobré, tak vidím, jak sa mu rozjasní tá uponáhlaná, zamračená tvár a vidieť aj takú iskričku v oku a takú vďačnosť tých ľudí. To je najväčšie šťastie, robiť niekoho druhého šťastným a vtedy sa to moje šťastie znásobuje. Šťastie pre mňa predstavuje radosť zo života, spokojnosť so svojím životom, pocit, že mi nič nechýba, psychická pohoda a zdravie, mať okolo seba ľudí, ktorí ma majú radi a ktorých mám rada ja. Zobudiť sa každý deň s pocitom, že ma čaká pekný, slnečný, radostný deň. No šťastie je pre mňa napríklad aj to, že si môžem hocikedy výjsť s ľuďmi, ktorých mám rada, na výlet, na turistiku, na vianočné trhy, posedieť si s nimi, podebatovať, zasmiať sa a tú atmosféru s nimi zažívať a podeliť sa s nimi o radosti svoje. Šťastie, dávať viac, jak brať a mať ľudí, s ktorými nám je dobré. Pre mňa je šťastie moja rodina a moje 2 deti. Hlavne keď sú zdravé, keď je všetko v poriadku. Šťastie je aj to, keď sa ráno zobudíš a môžeš nadýchnuť. A jeden múdry človek raz povedal, že za každú minútu hnevu strácame 60 sekúnd šťastia, takže nebuďme nahnevaní a buďme šťastní. Bob, čo je pre teba šťastie? Keď môžem doma variť sám, prosím ťa. Šťastie je, keď som v nádhernom prostredí studničky, to ma nabíja pozitívnou energiou a pritom svieti slniečko. Šťastie je pre mňa byť hlavne zdravý, mať prácu, zarábať pre seba peniaze aj pre všetkých, keď sa dá. A hlavne, aby sa mali rodina, celí sa ľúbili. No a to je asi to najväčšie šťastie, keď máš svoju rodinu. Som vodec z povolania, denne najazdím 600-700 kilometrov a hlavné šťastie je, aby som každý deň dorazil do cieľa zdravý, živý. Čo je pre mňa šťastie? Šťastie je pre mňa každé ráno sa zobudiť s úsmevom na tvári, byť so svojou rodinou, ktorú najviac potrebujem, byť so svojimi priateľmi a užívať si každý jeden moment tohto života. Šťastie sa ukrýva v každodenných maličkostiach s tým, ktoré niekedy dosť ťažko zvládam aj ja sám. To, že stanem v teplom, čistom voňavom byte, to, že mám čo jesť, to, že môžem byť rodičom, môžem byť otcom a môžem byť manželom. Šťastie je to, keď na mňa malý pozrie a vidím, že v jeho očiach je plné očakávaní a radosti a pre mňa som je ten človek, ktorý ho môže urobiť šťastný. Tak to je pre mňa šťastie. To, že som relatívne zdravý a môžem niečo realizovať, nejaké sny. Šťastie to, že vôbec jednoducho len žijem. Je to jedinečná príležitosť. A stáva sa to aj raz. Šťastie pre mňa znamená byť vnútorne spokojná, tráviť čas s ľuďmi, ktorých mám rada, či už so svojou rodinou, so svojimi priateľmi, alebo náhodne stretnúť človeka, ktorý vlastne ma nabije energiou a mám z neho taký ten dobrý pocit. Takže šťastie je vlastne vnútorná spokojnosť. Pokiaľ sme vnútorne spokojní, rozdávame energiu a robíme šťastných ostatných ľudí. To je dôležité. Čo znamená pre mňa šťastie?
Keď môžem urobiť druhých šťastnými, aj keď to sama niekedy nedokážem byť šťastná. Ale keď vidím svoju netier a urobím jej radosť a je so mnou šťastná, vtedy som šťastná aj ja. Po smrti môjho brata som si myslela, že nedokážem už nič na svete. Chcem tu byť pre ňu a pre svoju rodinu. Prajem vám najkrajšie sviatky, pokoja, radosti, lásky a šťastia. Ahojte. Šťastie je pre mňa taká vec, ktorá sa skladá z takých zábleskov, ja neviem, z piesní, ktoré mám rada, alebo sa to zažne vtedy, keď som na nejakom mieste, ktoré sa ma dotkne, alebo cítim vôňu nejakú. A množstvo takýchto zábleskov sa mi v živote stalo práve vtedy, keď bola Danka niekde blízko. A nemyslím si, že to je náhoda, lebo ona má takú zvláštnu schopnosť tešiť sa z maličkostí, až je to až také nákazlivé. A vníma, čo má kto rád, akú kávu má urobiť, pamätá si veci. Pamätá si, čo kto kedy povedal, čo mal vtedy na sebe, alebo že či vonku snežilo. Ale aj také podstatnejšie veci o človeku si pamätá. Ona má takú zaujímavú silu vedieť sa postarať o ostatných, starať sa. A tak ja ti, Dani, prajem rovnováhu, aby si mala okolo seba dosť ľudí, ktorí sa starajú o teba, ktorým na tebe úprimne záleží a majú ťa rádi takú, aká si, lebo si super. Šťastie. Pre mňa je, že všetky sú zdravý. A sa veľmi veľa smejeme, lebo keď sa smeješ, tak to je veľmi zdravé. A že máme rodinu a sa môžeme že sme všetci spolu a sa môžeme smiať. Pre mňa je momentálne najväčším šťastím byť mamou zdravého a úžasného dievčatka. Čiže momentálne prežívam s určitosťou, môžem povedať, že najšťastnejšie obdobie svojho života. Že mám okolo seba priateľov, rodičov, ktorí sú stále so mnou, sestry, zdravý, fungujúci vzťah a spokojný život. Proste malé drobnosti, ktoré ho robia šťastným. Dobrá káva, dobrá kniha, dobrí ľudia, dobré jedlo. Najviac mi momentálne chýba čas, ale viem, že to bude raz inak. A že do toho môjho života patríš aj ty, Dani, pretože si jeho súčasťou už viac ako 20 rokov, 25 a nemeníš sa, si stále rovnako úžasná, autentická. Prajem ti všetko šťastie sveta a ako by povedal klasik, budeme to stále my. Šťastné a veselé všetkým. Ahojte, čau Dani, veselé Vianoce. Tak čo pre mňa znamená šťastie? Zistujem teda, čím som staršia, tak zistujem, že šťastie má samozrejme strašne veľa podôb, ale ako už bolo povedané, sú to tie jednoduché, tie vzácne momenty, aj napríklad my dve, keď si vieme nájsť na seba čas, keď spolu telefonujeme, ako dlho sa nám dá, keď vieme sa podporiť jedna druhú, vypočuť a mudrovať o živote a to mi aj obohacuje život, dal mi veľa a nie si to nevieš uvedomiť ako a za to ti veľmi krásne ďakujem. Ahojte. No, ja si myslím, že keď človek chce byť šťastný, musí sa na svet pozerať cez svet detí, tešiť sa z každej hlúposti, či je to západ slnka, či sú to snehové vločky, alebo čokoľvek, proste tešiť sa z toho, obklopovať sa ľuďmi, ktorí
Ich mám rád robiť veci, ktoré ma bavia. Nájsť si nejaké miesto na tomto svete. A hlavne šťastie je aj to, že žijeme na tomto svete a že sme zdraví. No a rodina. To je najdôležitejšie, to človek zistí, keď je proste ďaleko. No a tieto veci, keď človek má, tak to spolu do kopy zapadá a je šťastný. A prajem ti, Danka, aby si aj ty bola. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love is how to treat somebody who you are. It's not